chcem povedať dobré šteniatka. Cililing. Sú totálne neodbytní. Rýchlo, tadiaľto! Pomoc! Zasekol som sa! Pohľad, Grim! Chytil ma Utekajú za nám! chvost! Utekajú! Neverila by som, že to poviem, ale prvý si. Ktože to prišiel? Priateľ či nepriateľ? Hovoríš po psovsky? Hovorím plynule po konsky, krávsky, sliepsky, prasiacky, viem aj trošku po myšsky. Páni. Pýtam sa, kto to prišiel? Priateľ či nepriateľ? Nevieme, čo to znamená. Sme šteniatka a prenasledujú nás nejakí šialenci. Nikto nesmie vstúpiť na tebou pozemok. Ja sa o nich postaram. Vy teraz bežte za Belindou do chlieva. Pomôže vám. Ja týmto klaunom ukážem vidieckú pohostinnosť. Leskoč, ja ťa chytím. Sľubuješ? Na moju dušu. Čo to za čerta bolo? Oklamal si ma. Niečo ma udrelo. Teraz ťa udrie niečo iné. Tak poď, no poď. To je ale smrad. Poslal nás cap, sme vaši priatelia. Vždyka telpria ho našpacuje aj môj telpria. Čo to hovorí? To je prasacia latina. Preložím. Tam to sú! Našli nás! Chlory, kujte ma sa za siatka pra. Hovorí, rýchlo zamaskujte sa za prasiatka. Quick, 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 hop, teda, quick, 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 Toto maskovanie sa mi páči. Toto bol čisto nový kožuch. Quick, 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 Super? quick, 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 Odkedy majú prasce také chvosty? quick, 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 Chyť jedno! A mám ťa! Šteniatka, bežte do stodoly. Rýchlo. Vypadnime odtiaľto. Kujeme ťa, Belinda! Jeme ťa, Kulinda B. Katujte bojný nusla. Dúfam, že je to blato. Ešte išli do stodoly. Chyťme ich. Za mnou, šteniatka. Nikto sa ani nehne. Ticho, tadiaľ. A ja idem tadiaľ. Apči. Ups. Sú tamto v seníku! Rýchlo preč! Rýchlo, do sena, decká, zahrabte sa! Rýchlo! Ukryjte sa do sena! Len poďte k mamičke, šteniatka. Šteniatka. Šteniatka, tadiaľto. Bežte sa schovať. Pohni si, utekajú nás! No ne! Tu ich máme. Vy hlúpe psíčky, myslíte si, aké ste prefíkané? Ako sa odtiaľto dostanete, vy géniovia? Rýchlo, bež okolo! Bežte. Nejde to! Ty snad čartuješ! Čo ti je smiešné?